Tu za mnou sú podobné mrazničky, v akých sú uložené aj vakcíny. Sú to tie najúčinnejšie a najbezpečnejšie vakcíny, aké ľudstvo kedy malo. Dajte sa zaočkovať. Pridajte sa k viac ako 1 miliónu zaočkovaných. Dôverujme odborníkom. Očkovanie je jediné správne riešenie. Úplne posledná otázka smerom k vám, pán Klempa. Boli teda vakcíny, ktoré sme používali počas pandémie ochorenia COVID-19 bezpečné, ktoré teda dostávali ľudia v rôznych očkovacích centrách? To je tá zásadná otázka, ktorú chceme teda počuť aj od vás. Áno, je to určite úplne zásadná otázka a musí byť každému jasné, že ja nie som ten človek, ktorý teraz rozhoduje o tom, či niečo bolo bezpečné alebo nie. Sú to tie najúčinnejšie a najbezpečnejšie vakcíny, aké ľudstvo kedy malo. Čiže ja jednoznačne len dôverujem autoritám, ktoré vlastne na tú bezpečnosť vakcín dohliadajú, čo je pre Európu Európska lieková agentúra, v Amerike je to FDA a tieto autority vlastne kontinuálne priebežne sledujú informácie o bezpečnosti alebo dáta, vyhodnocujú dáta o bezpečnosti. A naozaj ide o milióny až miliardy, teda informácie od miliónov až miliard účastníkov, takže ja určite o bezpečnosti týchto vakcín pochybnosti nemám, pretože som presvedčený, že ak by tie vakcíny neboli bezpečné, tak autority by už ich používanie zastavili.